A ako chceš potom vysvetliť, že Zeme gula nespadne, keď nie je na obrovskej korytnačke? Gravitácia. Gravitácia? Nevidel som ten film. Ty máš prezvisku dlhé? Áno. Vítajte v novej epizóde Joe Trendy Show. Moje meno je Joe Trendy. Mojím dnešným hostom je Kristýna Svá, slovenská herečka. Ahoj. Ahoj. Sestričky, nemocnica, doktor ľudský, nemocnica na okraji mesta, ordinácia v Ružovej záhrade. Nie je podľa teba seriálov z nemocničného prostredia na Slovensku málo? Stále málo. Sáma málo, stále málo. Kresným menom sa voláš Kristýna. Áno. Podobne ako Tormová. A, a, v seriáli Sestričky máš priezvisko Farkašova ako ona za Slobodná. Mm, trošku nekopíruješ, čo bude ďalej? Ako No takto, založila som si už Instagram a pomaly sa chystám na tú dráhu influencerky, ako aj Kristina. Čiže pasíkavé trička. Presne tak. A skúš, myslím, že by som mohla vyskúšať bodky. Bodky. Uh -huh. Dve? Tri? štyri. Uh, začnem, ja som taký minimalista, aj keď extrémista, takže možno začnem s tromi. Vlastne je to taká nevypovedaná veta. Hráš seriály, sestričky, vedela by si podať prvú pomoc, alebo operovať srdce, alebo transplantovať hlavu? Uh, ja som myslela, že by som sa dala na tú drahu amputácií. transplantovať hlavu, ešte skúsila by som asi vlasy najprv. Vlasy transplantovať, mm -hmm, to hej. je už vlastne súčasť hlavy, čiže už keď budeš transplantovať hlavu, už nemusíš potom dotransplantovať vlasy. Vlastne presne to je také multifunkčné transplantovanie. Presne tak, sám by som to lepšie nepodpísal. Tak, mohol by sa aj podpísať to transplantovanie. Nerozmýšľal si nad tým inak? Keď bude dopyt? Určite. Ja myslím, že merch je jasný. Myslí e, myslíš si, že po sestričkách príde aj seriál Bratčekovia? Určite mal by e, rovnoprávnosť. Myslíš, že bez nemocničného prostredia? Určite by mal, lebo však nemocnica, bratia, sestry. Á, bratia, sestry. A... A... Vedia herci spievať? Niektorí áno. A, áno, ja viem spievať, e, hlucho nemých. Dobre, to je, ja viem tliskať. Aj s perom. Ja viem jedno slovo. Daj. Ale neviem, kedy sa to vysiela, toto. Je to nadávka. Čiže keď ma niekto nahnevá? Mhm. Uh -huh. Dobre. Mhm. Uh -uh. uh -uh. uh -uh. Zaspievaj mi kohutík, Kohutík Jaraby nechod do záhrady. Pekne. Vieš o tom, že Jarabí sa píše s tvrdým I? Ja hlavne nerozumiem, čo to znamená. Je to vlastne pesnička o tom, ako sa vyhrážajú Kohutovi, ktorý keď pôjde do záhrady, tak ho zavraždia a zakopú pod zem. Ktoré sú tvoje najobľúbenejšie úlohy? Napríklad sestričkovská úloha bola moja obľúbená. Kristina Farkašová. Emma Farkašová. Emma je Millerová. A aj drobná. Kto vlastne si? Sí? Každý deň je zo so mňa iná žena. Eva Maziková. Erik Lakatošov je Hilar. Vyvolený. Už dnes najúd. Hrala si aj v seriáli Dunaj k vašim službám. Je to podľa teba v pohode robiť seriál o rieke? Prečo nie? Môžeme robiť seriál v podstate o hocičom. Asi aj o riekach. Ja teraz píšem seriál o topankách. Perfektné. Mhm. Uh Je -huh. Nemá páru. Vysvetlí mi konie. kone. Kone? Ako ti mám vysvetliť kone? Ja neviem, akože viac jednoducho túto otázku neviem položiť. Ja som nehrala v žiadnom seriáli, kde boli kone. To si ma s niekým milíš. Aha, čiže vlastne veci vieš vysvetliť iba keď ich hráš. Áno, čiže... Áno, lebo máš tú skúsenosť zažitú. Áno, dostať sa do kože konia. To som nehrala, takže ti to neviem vysvetliť. Áno, chápem, chápem. Ale dokázala by si zahrať konia? V určitých fázach dňa určite áno. Považuješ sa za feministku? Myslím, že som mladená týmto smerom. Lebo akože mozím nepomáhaš, nepomáha, že nám hráš seriály, že kuchyňa, milenky. Čo bude ďalej? Seriál Žehlenie, Upratovačky alebo seriál Urob mi sendvič? Urob sendvič by bol perfektné. Tam chuť na sendvič. Aký? Šunka, sír. Kukurica? Kukurica? Nie. Hm. <sýk> Vrajne máš doma TV. No je to preto, že sa na seba nemôžeš pozerať? Ale už to nie je aktuálne, už mám doma TV. Keby tu teraz prišiel Leonardo DiCaprio, čo by si mu povedala? Že je jeho veľká chyba. Že už nie som v jeho vekovej kategórii. Tak by si mu mohla klamať. OK. By si sa dala za nejakú postavičku, čo dabuješ? <laughs> A že, ahoj, ja som mladšia. Práve dnes mi nevyšiel jeden vojskaz, lebo už som pre Američanov príliš stará. Asi bol režisér DiCaprio. Asi, <laughs> hej. Na svojom Instagrame si za krátky čas získala veľmi veľa followerov. Uh, mám to brať ako provokáciu? Áno. To bola výzva. Mm, tak, tak, si vyberaj superov a neporazených. Čo? Uh, Dobre. Išla by si do Let's Dance ešte raz, keby ťa čaká zás celý ten náročný proces, uh, myslím chodenie s youtuberom? Uh, vieš čo, ja by som mm, potrebovala už ísť. A však nemáš hodinky. Ja už som mentálne odišla chýbaš. To hm. bola parádna podívaná, čo? Priatelia, ďakujem, že ste to sledovali. Ak sa ti páči moja práca, môžeš ma podporiť, stať sa členom na YouTube alebo na Patreone a získaš aj bonusový materiál. A ak peniaze nemáš, tak tu máš niečo zadarmo. A ak ani to tak, potvrď odberá, čakaj na video.